Už od strednej školy ma to ťahalo za umením, za kultúrou, za spoznávaním nášho či svetového kultúrneho dedičstva. Preto som sa rozhodla pre štúdium na Fakulte stredoeurópskych štúdií, ktoré naozaj tento všeobecný prehľad ponúka. Bola som veľmi nadšená z mnohých predmetov, ktoré ma posunuli vpred a ktoré rozšírili moje kultúrne či umelecké obzory. Práve vysoká škola mi dala možnosť spoznávať samu seba, spoznávať seba či už ako tvorivú osobu alebo ako praktickú bytosť a skúbiť tieto dve moje stránky dohromady. Už počas štúdia som sa začala aktívne venovať písaniu poézie, ktoré ma viedlo aj k vydaniu vlastných básnických zbierok či k rôznym literárnym oceneniam. Po skončení vysokej školy som začala pracovať ako knihovnička v mestskej knižnici a neskôr som sa stala vedúcou mestskej knižnice. V tejto práci ma najviac napĺňa práca s ľuďmi, práca s deťmi. Vytvorila som si rôzne aktivity, či už sú to zážitkové literárne hodiny, v ktorých sa snažím ísť aj v šľapajach našich profesorov. Studium na tejto vysokej škole určite odporúčam najmä tým, ktorí sa chcú tejto práci venovať aj naďalej, aj po skončení školy, ostať kultúrne činní.